Určite si musíme uvedomiť, že väčšina svetových náboženstiev sa nestavia kriticky, ale skôr pozitívne k samotnému darovaniu orgánov, ale aj príjmaniu orgánov či transplantácií chorými pacientami. Hlavne v duchu svojich altruistických ideí a tej idei, že ľudský život je tá najvyššia hodnota. Tým, že na Slovensku sa stretávame s tým najrozšírenejším náboženstvom, čiže kresťanstvom, tak hlavné autority všetkých kresťanských denominácií podporujú znova tú myšlienku darovania orgánov a hodnotia ju ako ten najvyšší akt kresťanskej lásky, takej obety. A ak by sme mali datovať určitú prvú transplantáciu, tak to prisudzujeme svetému Damianovi a Kozmovi, súrodencom, už niekedy v 3. storočí. Hovorí sa, že darovali, alebo teda transplantovali nohu chorému pacientovi. Takže naozaj má to určitý takýto podklad. No a z pohľadu tých hlavných autorít našich naozaj máme taktiež oporu. Hlavne v katolíckej cirkvi už svätý Ján Pavol II v roku 2000 na transplantačnom fóre požehnal transplantácii orgánov a podporil a vyzval veriacich k darovaniu orgánov, respektíve by sa dalo povedať, aby sa toho nebáli. A samozrejme to označil ako naozaj nezištnosť a to obetovanie, pretože už to samotné učenie lásky a obetovanie Ježiša Krista na kríži naozaj môžeme preniesť do toho darcovstva, darovania orgánov a záchrany 7 životov. Taktiež v roku 2005 emeritný pápež Benedikt XVI podporil myšlienku darcovstva a aby to nebolo len o slovách, tak sám poukázal na to, že nosí identifikačnú kartu darcov orgánov. Terajší pápež František takisto požehnal a podporil transplantačný program a vyzval kresťanov, aby sa nebáli darovania orgánov. Nie je to samozrejme v rozpore s učením kresťanstva a samotnej katolíckej cirkvi. No a keď sa pozrieme na ostatné viac menej vetvy kresťanstva, tak v anglikánskej cirkvi to označili dokonca za kresťanskú povinnosť. Je to také tvrdé označenie. Samozrejme, grékokatolíci aj pravoslávni sa staviajú pozitívne ku darovaniu orgánov a k transplantácii. Môžeme si zobrať na druhú stranu napríklad svedkov Jehovových alebo ortodoxných kresťanov, ktorí nemajú až takýto pozitívny prístup k darovaniu orgánov, ale nezakazujú ho a nechávajú to rozhodnutie na samotných veriacich. Čiže je to individuálne. Takou zaujímavosťou je pohľad judaizmu k darovaniu orgánov a transplantácií. Vo všeobecnosti neodmietajú darovanie orgánov, ale ortodoxní Židia sa stávajú veľmi striktne ku darovaniu orgánov. Ale máme taký termín v judaizme pikuah nefeš. To znamená, že záchrana ľudského života je nad všetky iné pravidlá v judaizme. Buddhizmus ako náboženstvo sa tiež stavia viac striktne ku darovaniu orgánov, hlavne vetvy ako konfucianizmus a šintoizmus, ale existuje príbeh, ktorý hovorí, že Buddha daroval celé svoje telo tigrici a jej mláďatám, aby sa nakrmili, alebo iný príbeh, že Buddha daroval oči slepému. Takže znova aj v buddhizme sú také znaky, že darovanie orgánov v prípade záchrany života je nad všetky iné pravidlá. Takisto my ako lekári v jednotlivých transplantačných centrách, ale nie len v transplantačných centrách, ale všetci lekári, ktorí prichádzajú do kontaktu či už s transplantovanými pacientami alebo v regionálnych nemocniciach so samotnými darcami orgánov, tak si veľmi vážime a ceníme týchto ľudí a my organizujeme v jednotlivých mestách, v ktorých sa nachádzajú transplantačné centrá, každý rok omšu ako vďaku
za tento akt nezištnej lásky a pomoci pre ľudí, ktorí transplantované orgány dostali. Samozrejme sú zúčastnení aj členovia rodiny alebo rodinní príslušníci darcov. Tieto omše nie sú len v katolíckej cirkvi, ale slávia sa aj pravoslávne a grékokatolícke omše.